Takéto budeme mať parkety. Každý deň príde k nám klient, architekt a vraví, takýto budeme mať interiér. Chceme zladiť okna. K nám príde takýto materiál. My ho potrebujeme opracovať, povrchovo upraviť, aby všetko bolo zladené. Aby klient a architekt bol spokojný, že farby, ako sú podlaha a interiérové dvere a okna sú zladené. Každý deň sa pýtajú nás zákazníci, čomu to máme ladiť, ako to má vyzerať. My v dnešnej dobe máme pripravené množstvo odtieňov. Máme pripravené parkety, ktoré si klient vie vybrať. Vie si vybrať farbu na okná a dvere. Takisto na okná a dvere drevohliníkové, čo je veľmi vážna vec, že máme drevené okná a je trošku iný odtieň ako na drevohliníkových. My sme to dneska zladili. S firmou Adler sme to vlastne zladili. Pripravili sme pre vás rôzny výber farieb na parkety, na okná a na interiérové dvere. A veľmi radi budeme, keď prídete do našho showroomu, si pozrieť, prípadne sa inšpirovať a budeme veľmi radi, keď budeme spolupracovať na vašom rodinnom dome. Takže veľmi radi vás uvidíme v našom showroome a tešíme sa na vás. Príďte k nám si vybrať tie správne odtiene na vašich oknách.